Čaute kočky, vítam vás pri ďalšom videu, dnes takto nenalíčenou a práve preto, že by som bola veľmi rada, keby sme sa spolu nalíčili, aby to malo nejaký ten kozmetický content, hej, tak budem používať produkty, ktoré som si za poslednú dobu obľúbila, ktoré používam viac menej mojej dennej make-upovej rutine. Je to pre mňa skôr taká dnes terapia make-upom, pretože mám za sebou šialený víkend, dnes je pondelok 8. mája a ja naozaj potrebujem si zresetovať hlavu a viem, že toto mi určite pomôže a bude to, verím tomu, že príjemné posedenie s vami, pretože celé zlé, ale o tom potom, poďme na to. No a tá téma, na ktorú by som sa s vami chcela porozprávať, je téma sociálne siete. Verím, že každá disponuje minimálne Facebookom alebo Instagramom, YouTube kanálom, dajme tomu, alebo proste nejakou inou sociálnou sieťou. No a nie som žiadna výnimka. Na Facebooku som mala aj takú tú podstránku, kde som sa teda venovala make-upu. No a v sobotu ráno som, prosím pekne, o celý môj účet prišla. Áno, vieme, čo sú hackeri, vieme, čo činia. No a ráno som sa zobudila s tým, že bežne normálne si pozriem, čo je nového, pozriem si Instagram, pozriem si nejaké reelska. No a upozornenia, no samozrejme v upozorneniach máte, kto vám niečo lajkol alebo tak. A stalo sa to, budem používať teda túto moju obľúbenú bázu od NYX. Mám už takú väčšiu tretinu preč, som s ňou veľmi spokojná. Je príjemná, veľmi ma baví na nej, je príjemná taká ľahučká kvetinová vôňa a taká ľahká textúra gelová. No a teda, tak som pozrela ráno na tie upozornenia a našla som tam, neviem, niečo v takom zmysle, ako keď si vás chce niekto pridať, no a vy ho nepoznáte a chcete sa iba pozrieť, hej, že kto to je, boli to len nejaké čísla, písmená. Nič, čo by ma nejak extrémne neupozornilo, že bacha, hej. Klasicky v upozorneniach, áno, lebo to chcem ešte povedať, vždy som bola veľmi taká pobúrená ľuďmi, ktorí klikli na nejaké linky v správach, keď im niekto niečo poslal a tak ďalej, že boli zvedaví, áno, to bežne sa stávalo, teda niekto poslal hackery samozrejme, pretože prišlo to od nejakého kamaráta, v rámci toho si mysleli, že nejaký vtipek alebo čo, otvorili to a bum, buď proste bol zablokovaný účet, alebo bol pozastavený, alebo ho jednoducho zmenili mu heslo tomu dotyčnému a tak ďalej. No a ja som na to teda klikla v domnení, že je to klasické upozornenie, že sa iba pozriem. Viete, ako je ten zvonček hore na tom, tak sa pozriem, že o koho ide, o čo sa jedná, že nič zlého. Hovorím, na tieto linky som ľuďom skôr vedela tak nadávať. Bože, prečo to otváraš, že to je jasné, že ti nejaký len taký odkaz príde. Proste nerobievam tieto veci. No, ešte rýchlo teda, čo budem pokračovať. Obľúbila som si tieto tinty Cera od Catrice. Miešam si 20-ku Včko a myslím, že toto je desinka Enko Neutral, áno. No a bum, biela obrazovka. Hovorím, čo je, čo sa deje, hej. Tak som teda ešte raz to celé ako vycečkovala, hej, idem, vraciam sa naspäť, bum, vaša stránka, váš Facebook neexistuje, bol deaktivovaný. Ježe, čo? Vôbec som tomu nerozumela, hovorím ako po ránu, ešte som pozerala taká ochrapaná, že o čom? Že proste žiadny link, nič, proste na Facebooku len si otvoríte klasické upozornenie, ako som spomínala, kde sú nejaké, ja neviem, lajky, alebo vám niekto nejakú stránku odporúča, vy sa len pozriete. A proste ja som na to klikla a účet bol deaktivovaný. Nechcete si predstaviť tie nervy. Ide o to,
že na Facebooku som asi od roku, ja neviem, 2007-2008 a som jeden z tých ľudí, ktorý nemá problém zverejňovať fotky môjho syna, nemá problém proste sa podeliť o kvázi radosť zo života, proste so zážitkami s mojimi priateľmi na Facebooku a tak ďalej. No a jednoducho som prišla o všetky spomienky, prišla som o všetky fotky, prišla som o mená priateľov, ktorých samozrejme, že si človek nemá problém opäť pridať, to je jasné. Najviac ma trápia tie fotky. Veľmi ma trápia tie fotky, pretože ja som prišla, keď bol Paťulo malý, o počítač, kde boli všetky fotky od jeho narodenia. Proste viete, tie bežné také prvé kúpanie, prvé príkrmy a tak ďalej. A tak som si tak hovorila, Bože, chvála Bohu, že mám ešte aspoň ten Facebook, že videá tam boli, ako rozprával on veľmi skoro. No, jednoducho som sa tým občas, ako sa povie, určite to niektoré z vás maminy poznajú, kochala, hej, pozerala som si to, vždy som si povedala, Bože, jak ten čas letí. No, klasika, klišé. No, a teraz som o to prišla. Takže už nebudem rozprávať, že Bože, vy somári, až mi je doplaču, že Bože, vy somári, že čo ste to spravili, na čo ste klikli, uklikla som sa sama. Sama som na to skočila, tak hovorím, že nič, nebudem to riešiť, alebo respektíve budem to riešiť, tak som išla k priateľovi, predsa len sa viacej vyzná aj v počítačoch, predsa len sa lepšie vyzná aj v angličtine, keďže veľa cestuje po svete. Tak sme to pozerali. No ale vyzerá to tak, že je to nenávratne všetko fuč. Hovorím, vyše 15 rokov proste fotiek, zážitkov, videí, reelsiek mojej make-upovej scény alebo stránky, tak make-upovej stránky, hej, ktorú mám, kde som mala cudzých sledovateľov a tak ďalej, hej. Všetko je preč. Pokračujem ďalej korektorom obľúbený Fenty Beauty. Musím si ho zaobstarať, pretože tento korektor má oveľa viacej nadchol, než ten make-up. Ten make-up ma až tak nejako nenadchol. Ten make-up je o zási námastnejšiu pleť. Kdežto tento korektor je v celku fajn, ani sa mi nejako nekrysuje, takže tento je jeden z mojich obľúbených a použijem aj teda tento štetec. No takže, ako som povedala, bola som za priateľom, išli sme to spolu pozrieť, čo sa s tým dá robiť, pretože vyskočilo mi tam nejaké prepojenie s Instagramom, viem, že Instagram je prepojený s Facebookom, zatiaľ čo napríklad YouTube je prepojený s Googlom a tak ďalej. No a jednoducho centrum pomoci na Facebooku tým pádom nefungovalo, keďže ja som bola zablokovaná. A centrum pomoci na Instagrame takisto, keď som išla cez ten link, ktorý mi oni ponúkali. Išli sme teda cez Instagram, išli sme aj cez jeho Facebook. Samozrejme klasika support, písali sme, čo sa deje, všetko to teda priateľ v angličtine hlavne dal dokopy, aby to malo hlavu petu, čo sa deje, tak tam bolo, že treba poslať samozrejme nejaké osobnejšie údaje, tak sme odfotili vodičák, no a sme to teda išli poslať, nedalo sa to. Hovorím, fajn, čo ešte príde? No, dobre, idem odbočím zase, lebo musím aj líčiť sa aj rýchlo hovoriť. Ďalší z mojich obľúbených produktov je tento Top Face Skin Wear Matte Effect Powder. Akože toto je, babi, najlepší púder, aký som kedy vyskúšala. Toto je jednoznačne šupa vec. Mám ho v odtieni 003 Light. A páči sa mi, že absolútne vyfotoshopuje tvár. Zvykla som ho používať s labutienkou, ale to sa mi zdal trošičku tým, že je taký dosť krýci, tak sa mi zdal aj taký dosť, že vysušoval. Takže
Naozaj ho používam len zľahka, lebo ja nejako extrémne pudrovať nemusím. Takže takto to len prebehnem. No a pokračujem ďalej v story. Jednoducho sa to nedalo poslať, tak som volala aj bratovi. Brat robí v tlačovej agentúre Slovenskej republiky. Hovorím, skús sa spýtať, ako máte určite nejakých týpkov, ITčkárov a tak ďalej, že či je vlastne aj nejaká možnosť sa dovolať alebo mail nejaký priamo na proste tých fušerov, ktorí sa rozumejú Facebooku alebo teda vôbec obhospodarujú Facebook, hej, na Slovensku, že či sa s tým dá niečo robiť. No, tak brat mi potom odpísal, že teda sa s tými týpkami rozprával a že pravdepodobne to bude tým, že mám aj Instagram napadnutý, ale Instagram mi normálne ide aj osobný účet, aj make-up účet, ktoré vám tuto teraz môžeme aj pripnúť, ať si aspoň reklamu urobím. No, jednoducho, čo vám poviem, som na nervové oddelenie. Ja viem, niekto povie, že nemala si si tam dávať fotky, mala si si to dať na nejaký cloud, alebo kľúč, alebo takto, ale jedno, čo hovorím, ja som happy a som šťastná. Pokračujem s ceruskou, s šiglem. Ja som šťastná a fakt som možno trochu zastarala v tom, ale som šťastná za to, že mám aspoň fotoalbumy. Naozaj, keď bol malý, tak som si hodne fotila, hodne som si to dávala vždycky cez Happy Photo vytlačať. Spravila som si albumíky, spravila som mu hlavne album od jeho jedného roku. Proste taký celý album s popiskami, kedy začal ako chodiť a proste všetky tie veci. A tak ja sa teším normálne, že aspoň z toho, lebo Bože, ale tie videá, to keď ste videli, to čak určite to každá z vás, ktorá ste mamina, poznáte, že sa kochate proste, ako to dieťa rozprávalo, ako, aké ksichtiky robilo. Hovorím, malý, on bol veľmi šikovný, on mal, ja neviem, rok aj niečo, on rozprával mamima, tatino, momima, bola segra Monika, Mao, bol Maroš, proste fakt si tým svojim detským jazykom proste išiel svoje, kukuji bolo auto, koka, kocka, pupa bola papuča, no proste neuveriteľné veci a samozrejme viem, nadchne to iba mňa ako mamu, však to poznáme, ale je to tam. Žiadne video tým pádom nemám nič. Preto som šťastná a rada, že je aspoň ten YouTube, kde som si pár videí uložila, či už ak sme boli na dovolenke v Chorvátsku, z ktorého je teda urobený aj vlog, alebo ako som bola s bývalým priateľom a s Paťom v Grécku, tak to tiež sme si také video, ale teda bez rozprávania, len s fotkami spravili a dali na ten YouTube, tak hovorím, že aspoň niečo človeku ostane, lebo no som nešťastná z toho, no. Ja viem, že možno budeme aj hejtená, že sa tu objaví veľa názorov, že vaše deti nedávate na sociálne siete. Ja to plne rešpektujem, nič proti tomu nemám, je to proste každého osobná vec, samozrejme žiadne hanlivé fotky, aby sa zneužili, som tam nedávala, alebo nejaký vyzlečený, alebo takto, to vôbec nie. Ďalší z mojich obľúbených produktov je určite tento Clean ID Mineral Brow Powder púdrik, ktorý som vám ukázala vo videu o mojej rutine o obočí, alebo ako si teda robím obočie, s akými produktami. Kľudne mi môžete keď tak dať dole do komentára vedieť, ako to máte vy, či zdieľate na sociálnych sieťach nejaké svoje životné púte,
alebo zážitky, dovolenky. Hovorím, každý to má inak, ja to rešpektujem. Ja som zdieľala ten obsah s mojimi priateľmi. No a stalo sa čo sa stalo, nič s tým už asi neurobím, ale pokiaľ by mi niekto vedel z vás poradiť, tak by som bola veľmi happy, veľmi. A vyvážila by som dobrú radu aj zlatom, naozaj. Akože budem určite ešte preto všetko robiť, aby som to nejako zvrátila. Mám na to nejakých 30 dní, myslím, že sa to dá ten môj účet reaktivovať. Uvidíme. Uvidíme. Mám tu púder, nie, mám tu bronzer, tento Holiday Skin, ktorý mám tiež za poslednú dobu veľmi obľúbený. A pritom som, ako vám tu kecam, tak ako som sa zapudrovala, tak som zabudla použiť tieto dva produkty, ale o ktorých vám už naozaj nemusím vôbec nič rozprávať, lebo už ste to odo mňa počuli milión razy, takže možno, že je aj dobré, že to vôbec teraz nepoužívam, aby som vám s tým už neliezla na nervy. Tak budeme bronzovať len takto s púdrovým produktom. Založila som si teda nový účet na Facebooku, kde som teda dala prvý môj post, taký vysvetľujúci, že čo sa asi stalo, aby ľudia, keď si ich pridám, alebo keď im teda pošlem request, tak budú vedieť, že what's go, ale samozrejme, že prvé reakcie boli také, že mi začali písať buď na WhatsApp, alebo na Instagram, že čo sa deje, že či som to naozaj ja, že či ten nový účet je môj, tak som písala, že áno, a nechcelo sa mi nejak vypisovať každému, že čo sa mi stalo, pretože ma to štvalo samozrejme a bola som z toho smutná a nešťastná, tak som sa snažila len povedať proste, že im to niekedy vysvetlím a že áno, som to ja, že aby to odklikli. No ale hovorím, mala som tam nejakých, ja neviem, cez 400 alebo koľko priateľov, s ktorými som sa poznala, neviem, z Anglicka, proste mojich kolegov z práce z Anglicka a teraz to všetko dohľadávať, je to, hovorím, to by nebol najväčší problém. Najväčší problém je to, že som prišla proste o všetky tie paťkové fotky, to má neskutočne série až. No ešte som chcela povedať, že nezabudla som samozrejme na súťaž, ktorú som slúbila, ak nás tu bude 500, určite bude, ale nejako sa k tomu neviem stále dokopať a neviem prísť na to, že čo by vám takú radosť urobilo, že čo by som mohla zaradiť do teda giveaway nejakého darčeku alebo tak. Tak keď tak mi skúste dať vedieť, že čo by ste uvítali, keby som do súťaže dala, že či teda by to mala byť vyslovene high-end, alebo môže to byť aj nejaká drogerková, alebo to môže byť nejaká skincare a tak ďalej. Môžete mi keď tak dať nejaké tipy. Budem používať licenku Top Face, pretože tá je naozaj jedna z mojich obľúbených. Aj dievčatá na YouTube hovoria, že si veľmi obľúbili tie farbičky, hodne fíči, toto je 006, ale hodne fíči aj taká rúžovejšia, tuším, to je 005, potom také tie telové farbičky a ja som zvolila túto 006 Pinky Zest preto, lebo bude ideálna aj na leto a samozrejme aj teraz na jar. Je to krásna taká koralovo-oranžová farba. Ona je veľmi, veľmi pigmentovaná. S ňou treba ísť veľmi jemnočko, ale to je tak krásna farba. Tak to tak rozžiari. Opäť tie podmienky moje svetelné sú tu šialené, tak ja sa strašne za to ospravedlňujem. Dúfam, že vás to... padá! S highlighterov mám rada... Alebo poslednú dobu som používala hodne tieto z paletky Profusion Highlight and Contour jednotky, ale aj tie som sa snažila dať dokopy, ale to je tak strašne jemne namleté, že to sa stále rozpadáva a drolí. Ja to skúsim ešte dať dokopy, ale naozaj sa rozsypajú, no tak použijem prst, ani do toho nepôjdem, radšej so štetcom. A veľmi zľahka si to nanesiem.
Alebo jedine, že by som išla s fanbrašom do toho, ten je taký už keď už. Ale čo je teda trošku problém s týmto, že mne už to tam zvýrazňuje trošku štruktúru tej mojej pleti. Takže naozaj, kto má nejakú aj extrémne veľmi porovitú pleť, alebo čo veľmi takú štrukturovanú, tak mu to tieto podľa mňa highlightery blízkavé nebudú veľmi vyhovovať. A idem teraz do produktu, ktorý teda nie je môj nejaký obľúbený, ale možno bude, konkrétne dva. A sú to tieto dve paletky od Beriem, ktoré som teda v videu s paletkami o Beriem nepoužívala. A to je táto Black Cherry Eyeshadow Palette a Sweet Caramel. Omlúvam sa, tu už mám zašípanú od čohosi. A sú to teda farbičky, ktoré sú zaujímavé na pohľad, ale vám na rovinu poviem, že som ako veľmi dúmala, že čo s týmto budem robiť. Čo s týmto vymyslím? A nakoniec som si povedala, že by to mohlo byť niečo také rúžovkasto, možno zlato hnedé, alebo takéto niečo. Z tejto paletky veľmi veľa tieňov používať nebudem, akurát si zoberiem tento Cherry Tart, ktorý si dám do prechodu. Cherry Tart. No, trošku si to tu zjednotím. Takže takto si žijeme, takto riešime. Dnes sa chystáme, je teda ten pondelok, dnes sa chystáme na zápas. Paťko má zápas v blízkej dedine. Pôjdeme povzbudzovať. Aj v sobotu sme boli na zápase, to hral tuto u nás na Starej Turej, vyhrali 6-0, tak sa tešíme z toho. A tešíme sa z toho dodnes, pretože dneska to pravdepodobne bude asi nátresk riadny, dostaneme na frak, ale chlapci sa učia určite aj na tom, že nie vždy to ide len o výhre, nie vždy to je len o výhre a nie vždy to teda len bude o výhre, musia sa proste naučiť aj prehrávať určite. Zoberiem si zo žltej karamelovej paletky tento Rich. Ten si dám ako klasický, no kde asi, do vonkajšieho kútika. Spravím si s tým také Včko, taký zobáčik. Bože, strašne zle sú tu tie podmienky, ale čo mám robiť, keď mi to tu tak vysvecuje, človek je rád za to slniečko, to pokoj, len som si nevybrala vhodnú chvíľu. Tu sťažnosti, že tie svetelné podmienky neboli príliš vhodné na to točenie. Čo teda tentokrát budem absolútne akceptovať, no. Ale ja som sa proste len potrebovala vykecať, potrebovala som vám prezradiť, čo sa mi teraz deje, aká krivda, ale nie. Nie je to podstatné. Podstatné je, aby sme boli zdraví. Podstatné je, aby naozaj sa horšie nestalo, ako som spomínala, to vybielenie účtu. Alebo hovorím, no, alebo napríklad nejaké zranenie na tom futbale. Ani nechcem hovoriť. Proste fakt sú podstatnejšie veci. Len ma to zamrzelo. A hovorím si, že opýtam sa vás, že či veríte na karmu. Lebo deň predtým som bol priateľ u mňa a ja som bola na ňo tak nepríjemná, neviem, proste nemala som svoj deň a fur som len vrčala a naozaj, akože fakt si musím uznať, že som sa nesprávala bohovi ako dobre a no, ja hovorím jedno, Dada, toto máš za trest, hej, čo sa mi stalo teda s tým Facebookom, že ono sa to ako keby niekde odrazí, to je ako keď si poviete, že ste jednoducho v nejaký moment nespokojné a vrčíte a ste nepríjemné a v podstate vám nič nie, len máte potrebu, nechcem to povedať priamo, vyvršiť sa na niekom, ale máte proste potrebu si zavrčať a proste, alebo sa možno aj povadiť, hej, ako potom príde moment, kedy sa niečo stane, alebo ešte preskočím, teda máte, ja neviem, depresie, alebo ste taká
smutná, nič vás nebaví, hej, pritom je všetko OK, je deti zdravé, jedno s druhým, toto. A potom príde moment, kedy sa vám niečo, jak sa povie, userie a poviem maličkosť, ja neviem, začne vás boleť zúb, alebo problémy v práci, alebo ja neviem, detsko má nejaké problémy v škole a tak ďalej, začnú nejaké väčšie, vážnejšie problémy ohľadom toho, alebo ozaj aj tá nemoc, alebo niečo také, choroba. A vy si v zápäti poviete, no nebolo mi predtým dobre, čo som frflal, čo som mal problémy, prečo som riešil žabomyšie veci, prečo som mal potrebu byť nejaké depresii, keď mi nič nechýbalo, všetko bolo na poriadku, prečo som si ten stav nevážil. To sú presne tie momenty. Tak ja som si povedala, čo mi chýbalo ten piatok. Musela som byť nepríjemná, ja na toho priateľa, musela som proste sa k nemu správať, ako som sa správala. A tu to mám proste. Potom prišlo sobotu ráno a bola som šťastná, že ho mám a že sadol, i keď sme teda nič nevyriešili, sadol so mnou k tomu, pomohol mi a hovorila som si, no kľudne som mohla byť aj bez tohto, možno by to ani nebolo, keby som nebola na ňho deň predtým nepríjemná. Ja proste verím na tú karmu, verím na Božie mlyny a verím, že každému sa raz všetko vráti. Ako to máte vy? Ja tu mám takú jedovitú, krásnu, rúžovo-červenú, ja ju strašne chcem použiť, túto caramel apple. A tu by som posadila sem vedľa toho hnedého tieňu. A musím si hlavne dávať pozor, lebo už to tuším tendenčne zase ťahám do nejakého jesenného lúku. Idem do tejto Caramelist, ktorá je teda taká žltá, taká medíková. A idem dať hore ešte nad ten prechod nejakú takú svetlučku. A to si zoberiem zase tú cherry paletku. A to si asi zoberiem Bakewell, to je takáto farba. To je táto paletka Nudes, kde teda budeme používať odtieň Flurry. Ideme na linky, čo iné môžem mať najviac obľúbené, tak to sú samozrejme Calligraph Pro Matte Liner Waterproof Precise 24 hodinový Intense Black Good Coverage and Precise. Ja si trošku prejasním vnútornú vodnú linku. Ja tam dám túto Poison. Pri týchto fialkových sa bojím, aby to nenabralo taký ten uplakaný efekt. Idem do tej karamelovej a tejto hnedej. Oramujem trošku to oko. Ideme na špirálu, to som si obľúbila, túto pupu, all in one. No a teda mihalničky vyzerajú takto. Sú to také by som povedala, že trojštvrtinkové. Páči sa mi aj ten band, sú teda také, no zaujímavé. Rozmýšľala som aj nad týmito od Trendy Dab, Natural Big Lash Love False Lashes, ale dáme, vyskúšame tieto, uvidíme. Ale teda už cítim, že ten priesvitný band bude strašne tvrdý. Ešte šťastie, že nie je potiahnutý ako na celé mihalnice, že z toho není celé mihalnice, lebo to je ako neuveriteľne tvrdé a to by sa odliepalo, ani by sa to nedalo prilepiť. Takže dobre, že sú aj také trojštvrtinkové. Ja viem, že zase tam mám vrazené to zrkadlo, dúfam, že vám to nebude moc vadiť. Ale už nám to trošičku zasychá, poďme to dať.
čo celkom fajn. Nie sú špatné, ale hovorím, horšie by sa s nimi asi podľa mňa pracovalo, keby boli celé. Hej, keby boli na celé oko. Ten pásik je veľmi tvrdý, neohybný, takže by sa s tým robilo určite zle. Idem si naniesť túto ceruzku, tá nepatrí nejak medzi moje obľúbence, ale už ten les, ktorý idem použiť, hej. Veľmi zľahka, no a môj mega obľúbený Lifter Gloss Maybelline with Hyaluronic Acid. A ten mám vo tieni 005 petál. Toto je tak úžasný lesk. Poďme to zasetovať. Zafixovať. Okúpeme sa. Je to tam, neviem, či sa mi teda zrovna hodí tá čelenka. Ale už ju tam nechajme. No, máme hotový make-up s obľúbenými produktami za posledné obdobie. Hneď mi je lepšie, cítim sa lepšie, všetko dobre dopadlo a uvidíme, či to dobre dopadne, čo sa týka teda toho môjho nešťastného Facebooku, ale pevne verím, že sa s tým ešte bude dať niečo urobiť a že zachránim, čo sa zachráni dá. Aj mimochodom zabudla som, nespomenula som, že nejakým spôsobom sa tam dalo nejakých 7 súborov prekopírovať ešte z toho môjho kvázi už deaktivovaného účtu. A tak priateľ ich stiahol, bolo to dosť veľké, bolo to tuším 10 mega to malo. A prišli sme na to, že nejaké fotky tam sú, takže chceme to pozrieť, pretože sme sa s tým babrali včera celé do obedie. A tým, že sme mali aj iné povinnosti a iné veci na robote, tak sme to nechali tak. Takže sa chcem určite ešte pozrieť, že či tam nejaké tie súboriky sa zachránili minimálne, aspoň teda s tými Paťušovými fotkami alebo videami, tak držte palce. Určite mi odpovedzte na moje dotazy, na moje otázky, ktoré som vám položila. Každá jedna odpoveď ma poteší, či už to bude, že svoje deti nezverejňujete, alebo radi sa podelíte. Proste je to na vás. Môj kanál je o tom, že tu ľudia môžu povedať svoj názor, nemusia sa báť. Pokiaľ to samozrejme nemá už nejak dočinenia s nejakým vyslovene hejtovaním alebo takto, to nemám rada, to neznesiem. Takže kamaráti, majte sa krásne, užívajte si pekné slniečkové dni a vidíme sa v budúcom videu. Ahojte!